Ahojte, zdraví vás Milix pri mojej druhej časti na hru The Sims 3 Tropický raj. Keďže vám poviem hneď jednu takú novinku, no není to novinka, mňa to včera dobre nasralo. Keďže včera som chcel natáčať druhú časť a padla mi celá hra, tak som s tým akú veľkú radosť nemal. Dosť ma to naštvalo a troška som sa na to vyprdol, ale keďže dneska mám času hábať aj tak, môžeme pokračovať. Popravde už ani neviem, čo som skončil. Ani neviem, čo mám robiť. Tak teda som poodklikávam, že nech, ale nevyprávaj sa s ním. Dám sem radšej tú sprchovaniu, či čo to je. Alebo, nie, tú kúpeľnú v jednom, na ktorú nemám, ktorá je z toho najdrahšia. No, tak dám aspoň túto jednoduchú. Tak nie, takto. Tak, fajn, super. No, takže poodklikávam im. Marš sa najesť a choď nejakým četovať. Ja neviem, čo mám do toho kecať, Pane Bože. Tak choďte sa obidvaja najesť a popravde ja som pozrel jednu časť, že to má byť že let's play, ale pritom tá let's playerka proste mal to 20 minút, povedala úvod a ďalej už nekecala, ďalej už iba že bez komentáru až na konci. Takže to muselo byť ohromné, to muselo byť. No, ešte jaké nigy tu stoja. No, kša, marš domov, šup domov, šup. Šupi to prečo domov, šup. Mám sopel. Fajn, aha, tieto fotoaparáty vždycky prejem, pretože mne to je popravde, aha, $20 zarobených zdarma. Pretože, máme to zbytočnosť mať, keďže ten mobil fotí už 100-krát lepšie. A rovno sa ide prerábať. Iné, čím to prerobíme asi toto. Že dajme sa niečo modernejšie. No, toto je... Nie. A dáme tam toto také, že ani luxus, ani drahé. Tento notebook. Stoličku. Toto. A ešte niečo. Neviem, keď by ste niečo sem chceli pridať, tak mi to kľudne napíšte do komentára, alebo na Facebook si nás pridajte, alebo na fanpage nám niečo napíšte, alebo pod komentár proste napíšte, že čo by ste tam chceli. Keď budú samozrejme to financie, tak dáme. A to dým kúpim nejaký prehrávač aspoň. Toto. Sem. A ešte... Čo im kúpime? Nič nenapadá. Majú? Toto majú a proti... Ja ani neviem, či majú niečo. Dobre, takže ešte proti tým zlodejom. Tak. A už nemáme nič, takže ideme pokračovať hraní. Šup. No. Za 1, 2, 3, 4. Za 4 dní nový rok. Pre mňa príde tá horšia časť, tá horšia polovička. No, monitor, chápete, primačky na školy a podobne. To bude hrozné. Nedá monitora ani keby čo bolo. Samozrejme, asi niektorí si tým prešli, niektorí si tým ešte len prejdú, ale čo som počul, tak že vraj, ktorí boli minulý rok osmaci, teda títo osmaci, čo sú, tak
že vraj by mali písať monitor aj z cudzieho jazyka. Neviem o tom nič ako presnejšie, ale viem, že sa o tom niečo hovorilo. Takže asi toľko k tomu. Samozrejme, bude to dosť nepríjemné. Nás to našťastie mine. Ja neviem, čo sa tu dá vôbec robiť v tomto meste, však pochybujem, že by ju... A však môžeme ísť do klubu, či alebo zoznáme sa s nejakú celebritu? Ale neviem, či vôbec tínedžeri sa môžu zoznávať s celebritami, lebo... Alebo to deti? Ja už ani neviem. No tak... Ja už ani neviem. Bože, tak nejakú zábavku pre ňu. Tak, keďže sniesť wafle. Tak. Poď do tohto baru, či čo tu je. Nech fotrovci. Ako... Sa čudujem, že ho nevyhnal, ale však sú manželia, takže... Júny na veľkej. Hrabem z nich. Dobré, dievčatko, dobre. Neviem ešte ani kedy budeme natáčať Minecraft so Zajerou, keďže chceme mať vlastný server a ona mi väčšinou rozpráva, že sú platené, či sú to 5 € mesačne, či ako to. Neviem, ja som videl aj také YouTube videá, že proste zdarma, nič sa neplatilo. Takže neviem, no takže vraj kamoš to daj spolu, že to vybavuje nám a uvidíme čo z toho. A keďže ona sa ešte vyhovára, že ide pomalikom, takže očividne tu budú videa iba moje. Ale nevadí, ja som si zvykol. Ináč táto budova proste vyzerá ako taký hotel a vyzerá proste fajnovo. Cool. No teraz si počkáme 20 hodín, než sa mi načíta budova. No. Fajn. Takže, popravde dlho som tu nebol, nič neviem. Nič proste, ani... Kam ide von? Ja neviem ani kde čo je a pod... Dobre, takže fajn. V nejakom bare. Kulečník s... Aurora Martin. Hephaistos. To je Aurora. Stylistka. A tak dobre, tak keď bude herečka, budú sa tak aspoň poznať sa s ňou. No oni nech spia, do koľkej? Do 19. No daj mi plný odpočin, teraz sa mám venovať tejto tu. Stylistka. A to je dobré. A to je on ten? Aha, majiteľ. Ja však 4 dny sa tu okolo toho motá, nic z toho. Dúmaj, dievča, dúmaj. Nersky. Ten je taký srandovný, ale... Čo už? Bravo! Neviem, túto hru som nejako nevedel hrať, ale... To bolo jedno, viem, že do biele sa malo tráfať a... Čierna ako naposledy, či ako, neviem. Ale tak mohla by sa s ňou... Pozdraviť Neural. Jako? Tak, no tak nehrajte, ale chod s ňou pokecať. Aspoň o niečom. Áno, kop do toho, jasné. Zlomíš to, dá ti to predplatiť. Ajajajaj. Ale tento klub bar, to je fajnové. Proste fajnové to je. Bazén to má, len nechodí sem nejako veľa ľudí.
Upsik. Ups. Omluvit se. Poznat se, povídat si. Také tie základné. Pohodička. Ja neviem, prosím, je to jedno, čo odklikávam, ale hlavne, že budú kamarátky. Zeptať sa na práci. No však to je jasné, že stylistka, dať obličaje. Podeliť si tajomství. Zeptať sa. Ja vôbec už tuším od univerzity, že zeptať sa na alma mater, alebo čo to je, vôbec neviem čo to je, čo to znamená a pod. Takže nevadí. No ona by mala pretože psaní, tak dáme psaní. Pozrieme počasie najbližšej doby. A ani dážniky nemajú. No super, tak musíme ešte kúpiť dážniky. A samozrejme, že odklikám zase všetkým náhodne. Takže nech by som nejako sa s týmto nepreplal. Proste takéto je to lepšie. Fajn, to dodáme Tine. Tento dáme Tine. Tento dáme Tomovi. A už nemáme penížky na dážniček. Milé, a keďže ako poznám, že každú nedelu nedelu? No hej, nedelu chodí pošta a už tam našťastie nemajú. Takže asi zajtra príde vyúčtovanie. No jak si ty na tom s ňou známa? Aurora. A v pohode počasie. Aurora si myslí, že ty nespoločenská, však prečo by nebola? No, potom môžeš zajť domov rovno. Zapnúť som sem dal tieto reflektory, ale ako stylistka, ty neužíš, že Simic Aurora je zamestnaná ako stylistka, fajn. Mysl po hru, ty zistila, že Aurora má dobrý smysl pro humor, detinská. No však to mi je jasné. Teda domov. Samozrejme, že keď budem mať peniaze a samozrejme mám zajtra, že pôjdu do práce, tak keď budú peniaze, skúsime si kúpiť dom. Pozriem sa, koľko ten môj dom stojí, ktorý som si postavil. Samozrejme vám ho neukážem. Ja si tú sumu pre istotu si ju niekde zapíšem, lebo a to je vlastne, tento dom som vlastne stával 2 týždne, takže bola to drina jak hovado. Ale ten dom sa vyplatil. Fakt sa vyplatil. Potom spravím aj asi takú jednu časť prehľadku toho domu a určite sa vám bude páčiť. Možno že ten dom niekto bude poznať, možno niekto nie. Potom vám objasním aj prečo, ale všetko nebudem hneď prezrádzať. Mám ešte veľké plány, že čo chcem, aby spravili už je doma. Ale nem ďoro. Nem použiť. Nie, to má ešte dosť. Wafle a spát. Ok, aha no, oni má ešte potom na jedenie. Mám. Prepáč, že stále Ježiš, čo dieťa ešte nie. Že stále pospevujem od Miley Cyrus Party in the USA.
Ale chytlavá pesnička. Samozrejme som si musel nastaviť aj mikrofón, aby bolo lepšie počuť, lebo väčšinou hudba prekrikovala a včera som sa s tým dobre dosť dlho prpal, takže dúfam, zasloví si Mika zamiloval. Aha, to psaní. Fajn. Asi myslím, že to aj stačí. Tak. Čo dáme? Tofu v rohlíku. Čo to tofu Hej, tofu v rohlíku. To nevadí, to obidve holi, však čo? Pohode. Ježiš, zase nevedie splachovať. A my... Prší. A my nemáme ani upratovačku na to. Tak, uprateš to ty, však čo? Keď už tak dajme tomu, že skutočná rodina, hádam, ani vy si najímate slúžku, by vám upratovala. A však má stereo, čo? Nepindaj. Kompartista. Dobrý dom. Dom. No som zvedavý, čo zajtra ako v tej jej škole. Či niekoho si nájde, ale samozrejme ešte spraví troška taký romantický príbeh. Romantický, no aspoň pre ňu je život. Keď už tak, velice. No, keďže pôjdu očividne asi všetci spať, takže ja toto teraz strihnem a potom, keď už budú vstávať, tak vás zapnem. Takže Tom sa prebúdza a do upršaného počasia, ktoré je klasické pre leto. No, ale keďže je prvý hore, takže sa môže nájsť a keďže do práce ide až o 7, ona o 8. Takže pre to bude auto pre o 6, hej. A Tínu som tiež dobudil, však tu už má plné, takže Tofu, sprchovať se, chatovať, Aurora Martin. Aspoň s niekým. Hello, cat. Woke up on the right side of the bed. Hands up if you're down to get down tonight. To sme pochopili. No. A samozrejme, že keď pôjde do školy, takže ju dám zoznam nejakými kamarátmi, aspoň aby niekoho tam mala. No, ty si myslíš tak vychovaný, že po sebe aj upracu radšej. Tina. No veď preto. Ako troška, však no však dobre, však sed na tom tvrdom, však pohode, však teba budú boť kríže. A však má čas do školy ešte, takže a za chvíľu tu už za sekundu tu príde auto pre ňoho. Catherine for cat špinavé čo aj
No, no. No, dobre, negrcaj tu a chod do roboty. A čak, čo máme na to iné povedať? No, šup. Veď preto. No, bossy. Potom mu ten outfit mu zmením asi. Lebo však... neviem, no. You know. Však už ide, netrup. Ne, upršané dni, to také neviem, keď idem do školy aj upršané dni. A čo tebe dám spredu, mi položím misku toprot. Podívať sa na počasí. Aha, aha. To môžeme takto spĺhať z okna, už sa dá. To je lepšie. No za chvíľu už bude aj pre ňu auto. Čiže pracovať polevit. Lichocenie. Už. Do školy, však bude chodiť do školy. A kto je jeho šéf? Aha. Zaznámite členy štábu. To bude lepšie a previem, či zoznámite s kolegmi. A keď zase mi zoznamu, tak potom dáme už tie tvrdšie veci. Haló, Tina. Stačilo. Aj tak už za chvíľu tiež pre teba príde. Upršané počasie, nie. Koník, vyzerá ako dalmaty chodiaci, teda bežiaci. No, a niekto mi teraz bola, takže ja strihnem. Takže bola to kamoška, príde ku mne, lebo sa nudím, som sám doma. No, spomeň čerta, je tu autobus. Takže... Neseket... Keď ten šľapa podlezať šéf... Prečo podlezať? Koho má ona? Aha, no dobre, tak podlezať sa s ním. Koľko platíme? Čože? Ježiš, a my toľko nemáme. Takže skoro ten autobus zvalcoval. A ja si myslím, že túto časť ukončím. Dúfam, že sa vám táto časť tiež páčila a dajte like, odber, pridajte sa nás na Facebook, dajte like na našu fanpage, sledujte nás na Twitteri. Dajte za každý like, aj koment, alebo nejaké pripomienky, aby sme niečo vylepšili, alebo chcete, aby som to narobil inak. Napíšte mi to, napíšte nám to, proste. A to je tuším všetko a majte sa zatiaľ. Ahoj, ahoj.